Ahojte, volám sa Monika Kenická, pracujem na okresnom riaditeľstve v Banskej Bystrici na pátraní od roku 2010. Fitness robím okolo 30 rokov. Dostala som sa k nemu z atletiky. Kedysi som robila atletiku, šprint na Dukle, Banská Bystrica. A kamarátka chcela ísť na konkurs, ale nechcela tam ísť sama. Nevedela som, o čo ide, ale šla som s ňou. Do pol roka som bola na súťažných pódiách. Prvú súťažnú sezónu som si doniesla domov 5 zlatých medailí. Do roka som bola na majstrovstvách sveta, kde som získala 2. miesto a už to vlastne šlo. Dostala som sa do reprezentácie a fajn, rada na to spomínam, mám zážitky na celý život. A mám medaile aj z ČSFR, tu sú z majstrovstiev Slovenska. Stovali sme aj vonku, z majstrovstva Talianska. Posledná bola z majstrovstiev Európy, kde som skončila na 3. mieste. Nachádzame sa v Medzibrode, posilovni kulturistického klubu Herkules, ktorý má dlhodobé tradície, kde som trávila veľa času a absolvovala som tu aj poslednú prípravu na majstrovstvá Európy v Šamoríne. Posledných 5-6 rokov sa venujem rozhodovaniu. Pôsobím teraz ako hlavná rozhodkyňa naturálnej kulturistike asociácie ICN. A musím podotknúť, že je oveľa jednoduchšie odsúťažiť si z tých svojich 10 minút na pódiu, ako robiť rozhodcu, pretože som celý deň napnutá a viem, čo to znamená pripraviť sa na súťaž kulturistickú a stáť tam hore. Preto je to pre mňa veľmi dôležité, aby som ohodnotila pretekára tak, ako si zaslúži. V súčasnosti sa venujem trénovaniu pretekárov na súťažné pódia, kde som našla zo pár talentov aj v tejto posilovni. Ďakujem pekne a pozdravujem všetkých fanúšikov Polície Slovenskej republiky.